Príjemný dobrý večer, priatelia. Vysielame piatú časť cyklu meditácií zo školy etikoterapie Advaita, ktorej zámerom je prejsť bezpečne, dôstojne otrasmi krízy, ktorá nás zastihla alebo zatriasla našimi životmi. Meditáciami prejdeme procesom transformácie ustráchaného, zneisteného, bezmocného ega k vedomej existencii slobodne sa rozhodujúcej bytosti, ktorá je posilnená v zodpovednosti za svoj život.
témou dnešnej meditácie je jemné, pomalé, plynulé a uvoľňujúce dýchanie v hlbokej dôvere v korene vedúce až k zdroju. Predýchame sa ku koreňom strachu, predovšetkým strachu z odmietania, z odmietnutia, z opustenia a opúšťania sa, zo zlyhania, z chýba omylov, zo smrti a z bezmocnosti. Cez spojenie s predkami až do 12. pokolenia, čo je viac ako 8 tisíc našich predkov, sa spojíme v sile, posilníme dôveru v život a oslobodíme sa od nedôvery a strachov. Lebo len ako precítená bytosť, ktorá precíti hlboko silu svojho rodu, silu svojich predkov, môžeme sebavedomo kráčať v ústretí budúcnosti s dôverou. Kráčať do budúcnosti plnej strachov znamená každým krokom trpieť a prežívať bolesť. Spojením s energiou predkov ukotvíme sa pevne v bezpečnom prostredí nášho tela, ktoré je chrámom našej duše. Precítime, že sme tvorivou silou, ktorá je nadaná schopnosťou milovať a tvoriť v záujme celku, ktorého sme súčasťou. Tak ako v minulosti máte pred sebou sviečku, koncentrujte sa na jej plameň. Vnímaj teplo tohto plameňa, precíti jeho žiaru a svetlo. Koncentruj sa na stred plameňa, ktorý je pred tebou. A uvoľni sa v celom tele. Začni od špičiek na nohách a pokračuj až po temeno hlavy. Koncentruj sa na svoj dých. Uvedom si, akým vzácnym darom je tvoj dých. Dýchaš pomaly a plynule. Jemne a ticho. Dlhý, plynulý nádych až dole do bránice. Naplňaš vzduchom, pránou, objem spodnej časti tvojho brucha. Postupne sa naplňa stred hrudníka, až sú obe plúcne laloky, obe tvoje krídla naplnené vzduchom, až po plúcne hroty. Uvedom si plnosť svojich plúc a precíť vďačnosť za to, akým darom je dýchanie, je prejavom života. Sprevádza nás od prvého nádychu až po posledný výdych. Akým spôsobom naplníš priestor medzi nádychom, prvým nádychom a posledným výdychom? Každý deň rozhoduješ o tom, kam smeruješ a aký ten posledný výdych bude. Zároveň o tom, kam budeš smerovať ďalej, potom ako vydýchneš naposledy. Kam pôjde tvoja nesmrteľná podstata. Rozhoduješ o tom už teraz. Vedomá bytosť veľmi dobre a intimne pozná svoje korene svojich predkov. Koncentruj sa na plameň a pomocou plameňa sa rozpamätaj na svojich predkov, ktorých stopy si nesieš v sebe. Tvoje telo dnes
sú všetci tí predkovia v tebe spojení v jedno telo. Na úrovni DNA ti odovzdali všetky informácie o tom, čo prežili. Cez vzorce správania, ktoré sú odovzdávané z generácie na generáciu, ti odovzdali svoje návyky, zvyky. Tie pozitívne, aj tie opačné, ktoré vnímame ako negatívne. Cez všetky tieto vzorce, ktoré sa zapísali do našej šedej kôry neokortexu, môžeš vnímať, kto si, kam si prišiel, s kým frekvenčne sa zhoduješ. Na chvíľku zavri oči, koncentruj sa na dýchanie do štvorca, pomalý plynulý nádych, rovnako dlhá zádrž na 4 doby, potom na 4 doby výdych a opäť na 4 doby zádrž, kým sa znovu nadýchneš. Pri každom ďalšom kole môžeš dých predĺžiť na 6 až 8 dôb. Nádych, prázdnota, stav bez dychu a bez myšlienok a výdych, opäť tok dychu i mysle. Svoju mysel koncentruj na plné sviečky a na dráhu vzduchu, ako sa otáča v tvojich plúcach. Nájdi miesta, kde cítiš v tele napätie a vydychuj cez tieto miesta. Vydýchni pomaly, plynule dôveru a vďačnosť. Nadýchuješ výživujúcu energiu a vydýchuješ vďačnosť. Každý výdych je modlitbou, mantrou. Ďakujem. Ďakujem za život. Ďakujem za príležitosti a možnosti. Za rozpustenie nevedomosti, ignorácie. Ďakujem za sprievodcov, ktorých v živote stretávam. Ďakujem za predkov, ktorí mi odovzdali svoje telo. Poklady, ktoré nazbierali za svoje životy. Stále viac a viac cítim vďačnosť. Som naplnený do poslednej bunky vďačnosťou. Vydychujem vďačnosť. Nadýchujem vitálnu životnú energiu, ktorá posilňuje môj imunitný systém. Posilňuje moju vnútornú rovnováhu, ktorej prejavom je hlboký vnútorný mier. Rozširuje
vychádza cez pôry moje pokožky ako svetlo. Vyžarujem ho do priestoru. Tak sa deje i tebe. Precíť svetlo plameň sviečky vo strede svojho hrudníka. Svoje vedomie prenies do stredu plameňa, ktorý možno vidíš alebo cítiš. Podľa toho, či si vizuálny alebo skôr kinestetický typ. Precíť a prežiar toto svetlo vo svojom strede a svoje vedomie ukotví pevne v strede plameňa. Vo svojom srdci, vo svojom energetickom srdci, v jeho strede. Vnímaj, ako svetlo, ktoré vyžaruješ, vytvára červenú mandalu okolo teba. Harmonizuje tvoje toroidálne pole, ktoré sa stáva celistvým, harmonickým, súmerným, dôverujúcim a otvoreným. Tvoje prvé energetické centrum umiestnené v koreni sa harmonizuje. Má jasnú červenú farbu. Môžeš ho vidieť ako krásne červené centrum. Nádychom a výdychom sa zväčšuje sféra tvojho žiarenia, sféra tvojho vplyvu. Tvoje svetlo už presvetľuje celú planétu Zem a pokračuje ďalej do vesmíru, do nekonečna. Ponor sa do hĺbky plameňa v strede tvojho srdca. Je to portál, je to brána, ktorou sa prenesieme do chrámu, do katedrály, kde je umiestnená galéria tvojich predkov. Vstupuješ do priestoru, kde ty a tvoji predkovia ste jedno. Zoznám sa s týmto vnútorným priestorom. Tvoje telo je už úplne nehybné a pokojné. Vytvára ti priestor na to, aby meditácia sa prehlbila. Aby si sa pohrúžila hlboko do seba. A prešla bezpečne bránou, portálom do priestoru chrámu tvojej duše. Na stenách tejto veľkej galérie sú obrazy tvojich predkov. 12 generácií. 12 generácií rad radom vidíš obrazy svojho otca, svojej matky, starých rodičov, tých, ktorých si poznala, osobne poznal alebo cez fotografie. Ale sú tu aj ďalšie obrazy tvojich prastarých rodičov, 8, 16 praprastarých rodičov, ďalšia úroveň 32 prastarých rodičov, ďalšie úrovni 64 predkov a takto pokračuje v ďalšej a v ďalšej generácii, 12 generácií, viac ako 8 tisíc tvojich predkov v tvojich DNA.
zapísaná ich skúsenosť. Všetko, čím prešli, čo zažili. Každá emócia, ktorú rozpoznali, sú tam zapísané v črtách ich tvári, v obrazoch, ich životné príbehy. Prejdi teraz tou galériou a navnímaj, aké životné príbehy sú za každou tou tvárou tvojho predka. V tomto priestore sa môžu zamotniť, môžeš ich tam stretnúť ako živé bytosti, ktoré sú tam s tebou celý čas. Každý z nich ti odovzdal svoj talent, svoj dar. Nech bol akýkoľvek, príjmi ho. Všetky tie dary sú v strede, v truhlici. Sú to tvoje poklady, hodnoty, ktoré si dostal, aby si nimi obohatil svoj život a tento svet. Sú to rodinné poklady, rodinné zlato a rodinné striebro. Charakterové vlastnosti, cnosti. Pozri sa teraz na tie poklady, čo ti zanechali tvoje predkovia. Sú tam možno také, z ktorých si nadšený, nadšená, páčia sa ti, tešíš sa z nich. Sú tam možno aj také, ktorým nerozumieš ich posolstvu. Dobre si ich zapamätaj. A sú tam aj také možno, ktoré v tebe vyvolávajú pochybnosti alebo strach. Na čo je toto? A na čo toto? Prečo práve toto a takto? Uvoľni sa. Možno neskôr sa vyjaví, aký poklad to je. Venuj si teraz čas, v ktorom sa zoznám bližšie so svojimi predkami. Pozri sa na nich teraz iným pohľadom, než aký ti odovzdali tvoji rodičia, ich pohľad. Vytvor si svoj vlastný. Predkovia cez životnú skúsenosť odovzdali aj 5 drahocenných darov. Prešli skúsenosťou bolesti a utrpenia a táto zapísala hlboko do ich DNA až do koreňov strach z odmietnutia, keď sa cítili odmietnutí. Či už fyzicky, alebo verbálne. Mnohí možno zomierali s pocitom odmietnutia. Možno násilnou smrťou, alebo boli popravení. Odmietnutí, nechcení, potrestaní. Dozvuky tohto strachu môžeš objaviť aj v sebe. Už aj vtedy, keď verbálne niekto namieta proti tomu, čo hovoríš, nesúhlasí s tebou, ty sa vtedy sťahuješ, lebo poznáš, pamätáš si tento pocit, keď ťa niekto odmieta. Rovnaké pocity prežíva ten, koho odmietaš ty, hoci verbálne, keď máš iný názor, inú predstavu. Tá bolesť, ktorú spôsobuješ, sa ti potom vracia ako ozvena.
Ďalší z pokladov, ktorý je ukrytý v strachoch, je strach z opustenia. Mnoho tvojich predkov liplo na sebe navzájom a mohlo mať vzťahovú závislosť jeden na druhom, na rodine, na blízkych. Mnohí z nich zažili opustenie. Opúšťali sa navzájom, ale aj každý sám seba. Opúšťame sa, keď opúšťame svoje zámery, svoje rozhodnutia, ktoré si dávame a následne ich nedodržíme. Keď narúšame vnútornú energiu, integritu, tom, prečo sa rozhodujeme a následne to opúšťame, lebo už sa nám to nevidí tak dobre a pekné. Zanecháme svoje staré zámery opustené v kúte a odchádzame preč. Toto nám potom zrkadlo života ukazuje takým spôsobom, že zažívame opúšťanie inými. Seba opustenie je príčinou opustenia. Seba odmietnutie je príčinou odmietania inými. Veľa našich predkov sa opustilo aj v posledných minútach života. Nepočúvali dobré rady, len sa mi môj neopúšťaj, neopúšťaj sa mi moja. Vždy, keď sa opúšťame, potáčame koleso opúšťania inými. Tretí z pokladov, ktoré sú ukryté v studnici strachov, pokladnici strachov, sú strachy zo zlyhania. Veľa našich predkov zlyhávalo v omyloch, nových pokusoch a nových zlyhaniach. Dôvodom a príčinou bolo odpojenie od zdroja, odvedomia, spojenia s predkami, strata sily. Chyby a omily sa stali spôsobom, akým sa učili, akým sa znovu postavili na nohy a kráčali ďalej. Niekto dôstojne, ak niekto menej dôstojne. Každé zlyhanie sa hlboko zapísalo do DNA a bolo odovzdané ďalšiemu pokoleniu a tak je to aj dnes. Zlyhania priniesli pocity viny. Pocity viny prinášajú bezmocnosť. Naučiť sa odpustiť si minulosť a každú chybu prijať ako výzvu, vyskúšať novým spôsobom, nájsť cestu späť, je príležitosťou prebudiť sa z dlhého spánku, bezmocnosti, utrpenia a bolesti, zo zlého sna. Každé zlyhanie si odpúšťam a dávam si novú šancu. Tak toto je. Ďalší zo strachov je strach z nedostatku. Je to štvrtý poklad, zdedený po predkoch. Mnohí z tvojich predkov zažilo nedostatok. Nedostatok lásky, nedostatok pozornosti, nedostatok tepla, nedostatok svetla. A tak blúdili v tme nevedomosti, ignorácie a arogancie. A každý z nich hľadal cestu von z tejto tmy nevedomosti. Trpeli možno i nedostatkom zdrojov, potravy, hladom. Všetky tieto strachy z nedostatku čokoľvek sa zapísali do DNA a boli nám odovzdané a my ich v sebe môžeme objaviť, rozpoznať, priniesť do nich svetlo,
cez uvedomenie, že sme súčasťou nekonečného pola energie, pre ktoré tvoriť materiálny dostatok a hojnosť je úplne prirodzené. Na ostatok posledný z pokladov strachov je strach zo smrti a bezmocnosti. Ten najväčší. Strach z konca. Strach z toho, že tento príbeh môže skončiť. Máme túžbu hrať ho do nekonečna. Tu je brána k rozpoznaniu, čo je skutočné a čo je neskutočné. Neskutočné je to, čo sa neustále mení. Energetická úroveň, kde všetko je z energie, prebieha neustálou zmenou a premenou. Nezostáva ani na sekundu rovnaké a stále. To skutočné, to nemenné, to večné je vedomie, ktoré si toto celé uvedomuje. Ako divák v kine, ktorý vníma na plátne príbeh, ktorý však nie je skutočný. Skutočný je ten divák, ktorý sedí a pozerá ten príbeh. Rozpustenie strachu zo smrti je procesom uvedomenia si, že som to skutočné, nemenné. A to neskutočné, dočasné mám k dispozícii, aby som túto pravdu o sebe rozpoznal. Aby som rozpoznal a rozpamätal sa na to, kto som. Vyslov túto vetu, toto slovo o svojom vnútri a nechaj ho rezonovať vo svojom srdci ako rezonátor, na ktorý sa naladí každá tvoja bunka. Kto som? Nie som toto telo. Toto telo je moje telo. Je dočasné. Je zložené z energie, rýchlo rotujúcej energie, ktoré sa stávajú v týchto frekvenciách viditeľné. Sú to moje bunky, masa mojho tela, moje kosti a svaly, koža naplnená vzduchom. Toto telo je mojim chrámom, ktorým prebývam, je to môj kostým, do ktorého sa obliekam, cez ktorý manifestujem všetky kvality, ktoré som zdedil od predkov. Ešte raz ďakujem vám, otcovia a matere, otcovia a matky mojho tela. Ďakujem vám, milí moji. Ďakujem vám za všetky poklady, ktoré ste mi dali. 5 strachov, ktoré som dostal do vienka, sú kontrolky. Sú to kontrolky, ktoré sa vždy ozvú, zablikajú, keď vstupujem von do priestoru, ktorý nie je skutočný, do ilúzie života, a pripomínajú mi, aby som zostal napojený na zdroj, na predkov. Strach je prvý zo signálnej sústavy, celej série signálov, ktoré ma upozorňujú na to, že som v priestore rezistencie, odporu a lipnutia. V priestore, kde je dôsledkom každého pohybu mysle, reči i činu je utrpenie a bolesť. A tak strach je veľmi dôležitý spojenec, ktorý ma upozorňuje, že nie som v bezpečnom prostredí, že potrebujem ochranu, potrebujem bezpečie, silu, ktorou sa ochránim. Že vstupujem do priestoru duality, kde ja a to ostatné sú dva odlišné svety.
ak udržím spojenie alebo obnovím spojenie so svojimi predkami, obnovím vedomie jednoty a dvajty, že som to večné vedomie, ktoré si uvedomuje svoj kostým, svoju fyzickú úroveň, fyzické telo. Uvedomuje si svoju mentálnu úroveň, mentálne procesy, psychické procesy, myslenie v obrazoch i v slovách, schopnosť uvedomiť si, že som. Som to nemenné stále vedomie, ktoré si uvedomuje celú šírku svojej emocionálnej škály, schopnosť zažívať v pestrosti, farebnosti všetky emócie. A uvedomujem si z tejto svojej zložky vedomia aj svoju energetickú úroveň, že som všetko, čo je z energie, a moje telo je takisto z energie, ktorej smer dávam zameraním svojej pozornosti. A tak, kam ide pozornosť, tam ide prúd energie a tam sa zhmotňujú kvantové častice môjho sveta, ktoré potom vnímam na mentálnej úrovni, na mentálnom plátne svojej mysle. A ktoré potom preciťujem na emočnej úrovni, na škále emócií v svojom srdci. Som mocná energetická bytosť tejto úrovni. Piatou úrovňou je moja spirituálna úroveň. Spiritus je duch. To, čo nie je viditeľné, ale to, čo tvorí nemennú stálu podstatu mojej bytosti. Moje vyššie ja, ktoré cez energetickú, emocionálnu, mentálnu úroveň spočíva vo fyzickom tele. Toto telo je darom od predkov a preto teraz ešte intenzívnejšie preciťujem vo svojej vnútornej galérii vďačnosť za telo, ktoré mám. Ďakujem vám. Ďakujem všetkým svojim predkom. Až k počiatku vekov. Preciťujem túto veľkú silu. Preciťujem hlbokú dôveru vo svojich predkov. Všetci otcovia sa spájajú do jednej bytosti, do spirituálneho otca. A všetky matky môjho rodu sa spájajú do jednej bytosti spirituálnej matky môjho rodu. A tak stojí predo mnou silný, mocný spirituálny otec a krásna, svietivá, vyžarujúca spirituálna matka. Jej v očiach cítim lásku, teplo. V očiach spirituálneho otca vidím bezpečie, nesmiernu silu a ochranu. Tieto dve bytosti môžu splynúť v jednu. V spirituálneho sprievodcu, v spirituálneho prapredka tvorcu, stvoriteľa. Môže sa o neho oprieť. Môže sa mu odovzdať do náručia a precítiť obrovský pocit bezpečia. Bezhraničné bezpečie. Urob to teraz. Opri sa o pevné telo tvojho spirituálneho rodiča, otca i matky, a precíť v jeho náručí ako dieťa pocit bezpečia. Všetky strachy sa menia na svetlo a teplo. Menia sa na hlbokú dôveru, na pocit bezpečia a pevné, neochvejné sebavedomie.
nádych a výdych. Vydýchni vďačnosť. Nadýchuješ sebavedomie, pocit bezpečia a pocit hlbokej dôvery, opierajúca o svojho spirituálneho rodiča. Cítiš sa ako dieťa, ktoré je v bezpečnom náručí rodiča, ktorý ho chráni. Uvoľni sa v tomto pocite a precíť ešte intenzívnejšie pocit bezpečia, ktorý sa mení na radosť a pocit vnútorného šťastia. Toto šťastie nemá vonkajšiu príčinu. Má pôvod v tom, čo si našiel. Má pôvod v tom, kto si. Si dedič kráľovstva pokoja. Pocit dôvery, pocit bezpečia a sebavedomie sa stále zväčšujú a rastú. Tvoje telo je vyrovnané, pevné, dôstojné. Cítiš svoju dôstojnosť, svoju silu a cítiš vnútornú tichú radosť. Možno cítiš, ako tvoje pery sa jemne usmievajú. Ako ten úsmev cítiš aj na očnom pozadí, pod viečkami. Ako usmieva sa tvoje srdce. Ako vyžaruje vďačnosť. Ako rastie tvoja úcta k tvojim predkom. Ako rastie tvoja úcta k sebe samému samej. A vďačnosť za to, že si našla cestu k svojmu zdroju. Že si našiel cestu k svojej sile. Svietiš a vyžaruješ silu. Si tvorivá sila vesmíru nadaná schopnosťou milovať, tvoriť, spájať sa v prospech celku, ktorého si súčasťou. Nádych a výdych. Po fázach med po nádychu a pred výdychom preciť vnútorné svetlo a teplo v tvojom vnútornom priestore. Prežiaro a presvetli. Je tam galéria tvojich predkov, ktorí sa usmievajú z obrazov, sú šťastní spolu s tebou. Nádych a pomalý, plynulý výdych. Stále viac si uvedomuješ svoje telo, ale tvoj vnútorný pocit dôvery, bezpečia a sebavedomia tam zostáva. Nemení sa. Udrž si tieto frekvencie dôvery. Udrž si toto vedomie spojenia so svojimi predkami. Je to večné spojenie, nikdy nedošlo k odpojeniu. Bola to len ilúzia, že si od predkov odpojená bytosť. Nikdy ťa neodmietli a nikdy ťa neopustili. Bol to závoj nevedomosti, ktorý sa v tejto chvíli rozpúšťa. Cítiš vo svojom tele. Prejavuje sa ako sila a radosť, hlboký pocit dôvery a bezpečia. Zaplnil tvoj vnútorný priestor.
dýchanie máš pomalé a plynulé. Pohyb jemne prstami na rukách a na nohách. Precíť celé telo od špičiek na nohách až po temeno hlavy. Nechaj prejsť v dlhou vlnou nádychu a výdychu. Oči jemne otvor a vnímaj mandalu pred sebou. Započúvaj sa do zvukov hudby tvojej duše, do hudby sfér. A udrž si vedomie vnútorného spojenia v tomto novom priestore, do ktorého si bránou červeného energetického centra, červenej čakry vstúpil. Je to priestor spojenia s tvojimi predkami, priestor, kde cez dôveru, bezpečie a sebavedomie rozpúšťaš všetky strachy a nedôveru. Nahrádza ich hlboká dôvera v život, lebo ty si život. Thank you.
Udržte si tento pocit, pocit dôvery, pocit bezpečia. Udržte si toto sebavedomie, vedomie toho, kto som, kto si. Dýchaj a prežívaj toto vedomie vo svojom tele. Spojení so svojím spirituálnym otcom a matkou. Ďakujeme za vašu pozornosť a podporu vo svojom mene aj mene Maoka a nášho tímu. A tešíme sa spolu s vami na stretnutie budúci týždeň, v utorok, pri téme Cítim, a teda som. Dovidenia. Užite si našu meditáciu. Buďte zdraví a šťastní. Nech všetky bytosti sú vyslobodené z utrpenia a zažívajú hlboký vnútorný mier.